Najprv si urobíme obrys nohy. Postavíme sa tak, aby sme mali váhu rozloženú rovnomerne na oboch nohách. Ideálne je, ak nám nohu obkreslí niekto iný, ale dá sa to zvládnuť aj bez pomoci. Ceruzku pri robení obrysu držíme naklonenú jemne smerom od nohy, tak, aby bola jej zastrúhaná časť kolmo voči podložke. V ďalšom kroku si na obryse vyznačíme 2 bodmi najširšie miesto na chodidle. Väčšinou býva na úrovni malíčka. Potom si vezmeme pravítko a spojíme 2 najvzdialenejšie body na chodidle, stred päty a najdlhší prst. Údaj zaznačíme vedľa linky. Rovnako odmeriame aj najširšiu časť pôdorysu chodidla a údaj zaznačíme do obrysu. Nasleduje posledná fáza nášho merania a to je meranie šírkového obvodu nohy. Postavíme sa znovu na obrys, vezmeme si prúžok papiera veľkosti A4 a na úrovni maličkového klba ho obtočíme okolo chodidla. V mieste spojenia urobíme značku. Zaznačenú dĺžku potom odmeriame pravítkom. Ak máme doma kráčirský meter, môžeme samozrejme použiť aj ten. Takže si to zhrňme. Máme 4 údaje: obrys nohy, dĺžku chodidla, šírku pôdorysu a šírkový obvod chodidla.